Garancovský, právny zástupca, dobrý deň prajem. Garancovský, dobrý deň prajem. Pán doktor, ale ten múr je stavba podľa stavebného zákona. Či to nazývame oporný múr, zatiaľ stále nevidíme, čo to je. Či to nazývame oporný, alebo všetko je stavba podľa stavebného zákona. Stavba má iný charakter. Ja rozumiem, tomu to hovoríte. Takisto ten terén bol pôvodne takto svalovaný do vody. Predpokladám, že tá terasa vznikla až potom. Nie. Nie? To treba sa prísť pozrieť. To sú len dojmy. Už keď nič, tak ten múr je stavba. To s tým asi súhlasíte. Myslím, že nesúhlasíme s tým, ani to tak nie je. Podľa stavebného zákona je to stavba. Keď o stavebný múr, ktorý sme o stavebný múr máme pripravené všetky doklady, na ktoré ako chceme požiadať o stavbu stavebného múra, ktorá má byť vyššie. Aj napriek tomu, že mi bolo ako pánom starostom vykričané, že on žiadne súhlasy na nič nám nedá, napriek tomu doklady pripravené máme a na obec ich podáme na stavebný múr. Toto tam nie je. Na oporný múr. Tam je oporný múriku. Ale oporný múr k tomu. Pozemku. Ale ten chcú ešte len požiadať o stavebné povolenie na oporný múr. Začali. Ale toto nie je to. To nie je oporný múr, ktorý chcú požiadať. Ale takto. Dačo sa tam robí, taká stavebná činnosť tam je urobená. Ja vidím chlapov, ktorí pília konáre. Ako máme to zaznamenané? Že momentálne taký stavba, akože múra dačo, akože stavebná činnosť, stavba nejaká podľa stavebného práva, tak budeme, čo nám stavebný zákon hovorí. Čiže za to my by sme potrebovali vlastne urobiť ten výkon štátneho stavebného dohľadu. Pokiaľ by ste nám nedovolili vstúpiť teraz na pozemok, ako my to rešpektujeme, lebo pozvánka nešla. Tak sa dohodníme, že sa to urobí v súlade so zákonom. My vám potom oficiálne pošleme tú pozvánočku. Áno, tak ako sa to má, to môže si pán starosta nahrať, aby vedel na budúce, ako sa vykonáva štátny stavebný dohľad. Nie som expert na všetko. S tou doručenou poštou, však vy viete, pán doktor, že jak to... My sme sa len akože pýtali, že či môžeme, či nám dovolíte, pokiaľ nie, my to musíme rešpektovať. Čiže ten múr, čo je dole, nie je múr, hej? Úrad je prenesený výkon štátnej správy a ja za túto oblasť odpovedám. Áno, zákon hovorí, že máte sa preukázať, nech sa páči, preukážte sa. Ja som sám preukázal, že som starosta obce. Potvrdenie, občiansky preukaz som vás nevidel, že ste to naozaj vy, takže ešte toto. Čo tým chcete dosiahnuť? No nie, že by to bolo v súlade so zákonom. Vy proti zákone robíte a ja vyzývate na starosta, vám preukázať občanov. Vy nemáte ani odo mňa právo pýtať občiansky preukaz, ale ja vám ho celkom pokojne. No to každý má súkromný pozemok. Ja tu mám 45 rokov súkromný pozemok. Ale chodí vám tam starosta, robí cirkus, robotník. To nie je cirkus, to nie je cirkus. To nie je cirkus, tu robíte čo chcete. Toto nie je na tento účel bolo vyplacené. Tieto priestory boli na športovisko, a nie na súkromné pozemky, na chaty. Však my tu nechceme chatu, my chceme športovisko. Takže kľudne, keď tam dáte požiadavku, že idete stavať lodenicu, tak dajú vám povolenie. A postavíte chatu s garážou, tak ako to robia všetci na pláži. Toto nedokáže pán starosta. Máte projekt? Predložili ste projekt? Samozrejme, že komu? Má ho starosta? Ale bývalý starosta nezaujíma. Ukážte súhlas na projekt. Ukážte, kde ho máte. Máte odsúhlasený projekt, ukážte ten projekt. My sme tieto práce, pán Milan Rajk je tu za svedkov, ako svedok, čiže z tohto titulu. Hej. Čiže... Ja tu žijem 45 rokov, to nikto nerobí, však tu nebude sa ísť kúpať. Keď ste tu mali chatu, čo by ste na to povedali? Že tu chce dovniesť na kamióne budú. Dobre, vy ste tu sa vyhražali minule s takými tvrdeniami, takže... Ja som sa nič nevyhrážal, ak je to vyhrážanie, dajte trestné oznámenie. Ja som vás slušne vyzval, predložte mi súhlas s vykonávaním týchto prác. Máte ho, či ho nemáte? My máme súhlas, oznámili sme od Cyklákovce, takže je dobrý. Ukážte mi ten súhlas, keď ho máte. Ale ja nie som majiteľ, keby som bol vedel, tá majiteľ vás tu čaká a vám to ukáže. Ale pani majiteľka vie veľmi dobre, lebo neodpoveda na SMS-ky, neodpoveda na telefonáty, nepreberá poštu, čiže keď si myslí, že tu bude robiť zo stavebného úradu hlupáka, tak ako je na omyle. Ale však to nikto neoplocoval pozemok, začal tento tu stano oplocovať. Teraz vy si druhý, už máte oplotený pozemok. Pani Ompartová, bolo mi hlásené, že tu vykonávate na čierno práce a na tieto práce nemáte
stavebné povolenie, ale ani iné povolenie. Znovu vám hovorím. Áno. Preukážte sa mi, z akej pozície tu robíte kontrolu. Ja som starosta obce, kontaktoval som spoločný stavebný úrad, pracovníci spoločného stavebného úradu sú na ceste a ja vás vyzývam zatiaľ, kým oni prídu, aby ste mi ukázali súhlas na práce, ktoré vykonávate. Po A. Nevykonám tu žiadne práce, na ktoré súhlas nemám. Po B. Nerobím tu nič, iba terénne úpravy. Po C. Vás žiadam, aby ste opustili tento pozemok. Keď prídu tí pracovníci, ktorí majú právo vykonávať stavebný dozor, potom s vami budem kontaktovať sa. Teraz buďte takí láskaví, opustite tento pozemok. Ja vám hovorím ešte raz, že preukážte sa mi súhlasom na práce, ktoré vykonávate. Robíte z ľudí hlupákov, pani Lompartová? Myslíte si, že môžete všetko? To si vy dovolujete mne toto povedať? Áno, si to dovolujem povedať. Vy si čo myslíte tu? Že ja tu budem celý deň nad vami stáť a kontrolovať, či vy tu budete robiť, alebo nebudete robiť? Čo toto má znamenať? Studňa nad čierno postavená. Zmiznite z pozemku. Nezmiznem. Hovorím vám, zmiznite z pozemku. Nezmiznem, vám hovorím. Čo to? Vám by som nedovolila tu ani do banky. Pani Lompartová, tu už ste toľko razy prekrutila veci, že...